Ježišove bolesti, ktoré trpel on na kríži, pre náš hriech a neresti. To preveká milosť Pána, za teba svoj život dáva. Moja duša strápená. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha, nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, máme útorok Svätého týždňa. Svätú omšu obetujem za zosnulých starých rodičov Chrenových a Petrovičových. Na začiatku tohto stretnutia s Pánom oľutujme hriechy, ktorými sme Pána zarmútili. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, pomôž nám tak sláviť tajomstvo Pánovho utrpenia a smrti, aby sme dosiahli odpustenie hriechov. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Počúvajte ma, ostrovy, dávajte pozor, národy v diaľavách. Pán ma z matkinho lona povolal, už v živote mojej matky myslel na moje meno, ústami urobil z ťa ostrý meč, ukryl ma v tvoni svojej ruky. Utvoril ma ako zaostrený šíp, do svojho túlca ma uložil a povedal mi: Ty si môj služobník Izrael, na tebe ukážem svoju slávu. Ja som mu povedal: nadarmo som sa namáhal, márne a zbytočne som mrhal svoju silu. Ale moje právo je isté u Pána a moja odmena u môjho Boha. A teraz hovorí Pán, ten, čo si ma utváral za služobníka už v matkinom lone, aby som priviedol k nemu Jakuba a Izraela okolo neho zhromaždil. Tak som bol poctený v očiach Pána a môj Boh sa mi stal silou. Povedal: to je málo, že si môj služobník, aby si obnovil Jakubove kmene a naspäť priviedol zvyšok Izraela. Urobím ťa svetlom národov, aby moja spása siahala až do končín zeme. Počuli sme Božie slovo.
Moje ústa, Pane, budú hlásať Tvoju spásu. Moje ústa, Pane, budú hlásať Tvoju spásu. V Teba, Pane, som dúfal, nebudem zahanbený na veky. Vo svojej spravodlivosti ma vysloboď a zachráň. Nakloň ku mne svoj sluch a pomôž mi. Moje ústa, Pane, budú hlásať Tvoju spásu. Buď mi ochrannou skalou a opevneným hradom na moju záchranu. Veď Ty si moja opora a moje útočište. Bože môj, vytrhni ma z ruky hriešníka. Moje ústa, Pane, budú hlásať Tvoju spásu. Lebo ja, Pane, túžim za Tebou. Ty, Pane, si moja nádej od mojej mladosti. Od matkinho lona mám v Tebe oporu. Od života matky si mojím ochrancom. Moje ústa, Pane, budú hlásať Tvoju spásu. Moje ústa budú hlásať Tvoju spravodlivosť a Tvoju spásu deň čo deň. Bože, Ty si ma poučal od mojej mladosti a ja až doteraz ohlasujem Tvoje diela zázračné. Moje ústa, Pane, budú hlásať Tvoju spásu. Sláva Ti a chvála Ježišu Kriste. Sláva Ti a chvála Ježišu Kriste. Buď pozdravený náš kráľ, poslušný Otcovi, vedený na kríž ako tichý baránok na zabítie. Sláva Ti a chvála Ježišu Kriste. Pán s vami i s duchom Tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Keď Ježiš sedel za stolom so svojimi učeníkmi, zachvel sa v duchu a vyhlásil: Veru, veru, hovorím vám, jeden z vás ma zradí. Učeníci sa pozerali jeden na druhého v rozpakoch, o kom to hovorí. Jeden z jeho učeníkov, ten, ktorého Ježiš miloval, bol celkom pri Ježišovej hrudi. Jemu dal Šimon Peter znak, aby sa ho opýtal, kto je to, o kom hovorí. On sa naklonil k Ježišovej hrudi a opýtal sa: Pane, kto je to? Ježiš odpovedal: ten, komu podám namočenú smitku.
Namočil smitku chleba a dal ju Judášovi, synovi Šimona Iškariotského. A hneď po tejto smitke vošiel do neho Satan. Ježiš mu povedal, čo chceš urobiť, urob čo najskôr. Ale nikto stolujúcich nerozumel, prečo mu to povedal. Judáš mal mešec a preto si niektorí mysleli, že Ježiš mu povedal nakup, čo budeme potrebovať na sviatky, alebo aby dal niečo chudobným. On vzal smitku a hneď vyšiel von a bola noc. Keď vyšiel Ježiš povedal, teraz je Syn človeka oslávený a v ňom je oslávený Boh. A keď je Boh oslávený, v ňom aj Boh v jeho sebe oslávi a čoskoro ho oslávi. Deti moje, ešte chvíľku som s vami. Budete ma hľadať, ale ako som povedal Židom, aj vám teraz hovorím, kam ja idem, tam vy prísť nemôžete. Šimon Peter sa ho opýtal, Pane, a kam ideš? Ježiš odvetil, kam ja idem, tam teraz za mnou ísť nemôžeš, no pôjdeš za mnou neskôr. Peter mu vravel, Pane, prečo nemôžem ísť za tebou teraz? Aj život položím za teba. Ježiš odpovedal, aj život položíš za mňa. Veru, veru, hovorím ti, nezaspieva kohút, kým ma 3 razy nezaprieš. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Aj vy ste cítili, bratia a sestry, z tohto evanjelia takú rodinnosť, takú atmosféru spoločnosti, ktorá sa má rada, spoločnosti, ktorá si rozumie, naozaj, ktorá je jedna rodina. Čiže Ježiš sedí so svojimi učeníkmi, a teraz vyhlási, veru, veru, hovorím vám, jeden z vás ma zradí, bolo to samozrejme pri poslednej večeri. Viete, a teraz učeníci sa pozerali a viete, to už bolo vidieť, že ten Peter stačilo len mrknúť na Jána, hej, a Ján pochopil hneď, že sa treba opýtať, že kto to je. Hej, čiže jeden z učeníkov, ktorého Ježiš miloval, bol pri Ježišovej hrudi. Jemu dal Šimon Peter znak, aby sa opýtal, kto je to, o kom hovorí. Hej. Čiže viete, že cudzí si zbytočne budú dávať nejaké znaky alebo niečo naznačovať. Hej. Cudzí sa nepochopia. Budú sa na seba pozerať, alebo sa nebudú vôbec na seba pozerať, jednoducho ako si budú, ale tuto cítime, že to bolo zohratý tím za tie 3 roky. Hej. Čiže Peter mrkol a Ján vedel, čo a teda pýta sa kto. A teraz vidíme tu určitú noblesu pána Ježiša, že nepovedal, aha, pozrite, tuto Judáš, ale komu podám namočenú smitku chleba? Vieme, že pri židovských slávnostných večeriach to bolo vyznačenie, to bolo prejav úcty. Takže podal Judášovi a zase to bolo i veľmi jemné, hej, čo chceš urobiť, urob čo najskôr. Nikto zo stolujúcich nerozumel, čo sa to deje. Hej. Mysleli si v tom dobrom, že má ísť oddať chudobným niečo alebo niečo nakúpiť na sviatky. On odišiel ho zradiť, hej, prezradiť, lebo Ježiš sa v podstate skrýval, lebo už bol vypísaný zatýkač na neho, takže bol na miestach, o ktorých nikto nevedel. Aj pamätáte sa asi, keď hovorí apoštolom, kde mu majú pripraviť poslednú večeru, nepovedal, že choďte na, kostolnú alebo hlavnú 25, ale povedal, choďte k studni, tam uvidíte muža, ktorý príde pre vodu, kam pôjde, choďte za ním a viete, čiže úplne taká konšpirácia, hej. Takže no a Judáš išiel potom presne povedať adresu, kde teda Ježiša nájdu a kde ho budú môcť zajať. A Pán Ježiš hovorí, teraz je oslávený Syn človeka a v ňom je oslávený Boh. Zachytila ma tá veta, že jak podal tú smitku Judášovi, tak
vošiel do neho Satan a začal už potom robiť Judáš výslovne zle. Takže prenesme si to teraz na naše domácnosti. Aj my budeme mať teraz veľkonočné sedenia v rámci sviatkov Veľkej noci. Bude to určite aj rodinné návštevy, stretnutia. Čiže bude vytvorená pekná atmosféra. A možno, že do niekoho z nás vojde Satan. Čiže niekto dostane nejaké nervy, alebo jednoducho vnesie tam zlo. Bratia a sestry, ak sa necháme my vytočiť, tak už budeme dvaja, ktorí tam budú vnášať zlo. A možno, že aj ešte ďalší sa pridajú. Ale ak si dáme pozor, viete, že pozor, aha, toto je to, o čom hovoril dôstojný pán v útorok. Teraz to cítime, že tu smrdí troška peklo, síla, tak nie. Začnem sa modliť, nebudem reagovať. Pane, pomáhaj mi, pomáhaj tomu človeku v myšlienkach, viete. Pane, stoj pri mne, stoj pri nás, očisti tento priestor. Viete. A môže sa vyvetrať a môže pokračovať pekná, dobrá atmosféra zase dobre. Takže skúsme aj takýmto veľmi praktickým spôsobom prispieť k tomu, aby naše sviatočné stretnutia, naše sviatočné teda spoločenstva boli pokojné, láskavé a nenarušili ich zlí, aj keď sa o to bude snažiť. Amen. Bratia a sestry, Boh nás miluje a prijíma, aj keď sme nehodní jeho lásky. S vierou sa modlíme. Obnov svoju cirkev slávením smrti a zmŕtvychvstania stania tvojho syna. Prosíme ťa, vyslíš nás. Obdaruj svojím duchom všetkých predstaviteľov štátu, aby tvoj zákon bol pre nich základom rozhodovania i konania. Prosíme ťa, vyslíš nás. Udel pokoj všetkým ľuďom, aby tak mohli chváliť tvoje sväté meno. Prosíme ťa, vyslíš nás. Priprav naše srdcia na radostné prežívanie sviatkov Veľkej noci. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ukáž našim zosnulým starým rodičom Chrenovín a Petrovičovým svoju láskavú a milosrdnú tvár. Prosíme ťa, vyslíš nás. Dobrotivý Otče, v Kristovi premáhaš silu hriechu a smrti. Prosíme ťa, vyslíš naše prosby a obdaruj nás novým životom skrze Krista, nášho Pána. Amen.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, láskavo zhliadni na obetu svojho ľudu a keďže nám už teraz dávaš účasť na svätých daroch, dopraj, aby sme ich dosiahli v plnej miere vo večnosti. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo sa približujú dni jeho spásonosného umúčenia a slávneho zmrtvých vstania, keď sa oslavuje víťazstvo nad pýchou odvekého nepriateľa a obnovuje sa tajomstvo nášho vykúpenia. Skrze neho klaňajú sa ti zástupy anielov a večne sa radujú pred tvojou tvárou. Prosíme ťa, pripoj k nim aj naše hlasy, keď spoločne voláme na tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieba, vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Spasiteľ sveta, zachráň nás, veď Ty si nás vykúpil svojím krížom a z mŕtvych vstaní. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť.
Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Viliamom, pomocným biskupom Petrom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Ak chceme volať Boha naším Otcom, musíme si navzájom odpustiť. Buďme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja, pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daj
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Presveté znamenie, presvetý kríž, s vierou a s nádejou k nemu sa blíž. Lásky Boh nevinný na kríži pne, do nebies ku sebe priviesť ťa chce. Láskou mu zbožne splať, seba dal za teba, čo mal viac dať. Ježiš môj, vidím ťa na kríži pnieť. Duša mi výčitkou počína znieť. Pozeráš na ľudí rúhavý zhluk, za ľudstvo nehodné znášaš voľbu. Tvoja svätá krev máča zem. Ježiš už bez hriechu zbožne žiť chce. Lílavé pole, v ňom belie sa kríž. Vo vnútri mojom je útechy tíž. V zmätkoch i vo výroch sveta a chvíľ, pohľadom na kríž vždy načerpám síl. Ježiš, veď kríž je lásky znak, krížom si odvial z nás zagubý mrak. Kríž vzácny symbol tajomný, žiari nad svetom národmi. Nevinný Kristus na ňom pnel, celého ľudstva spasiteľ. Je vznešenejší tento strom, než cedre, čo má Libanon. Nerodí škodné ovocie, jeho plod život prinesie.
Kráľ a Pán dobrý, Kriste náš, ochraňuj stále v každý čas. Na svoj ľud pred zlávabením tohoto kríža znamením, aby sme spevom radostným a srdcom vrúcným oddaným len Tebe stále vzdávali, povinný vďaka pochváli. Ježišu, Tebe, Otcovi, i Duchu Tešiteľovi, nech je vždy sláva za Tvoj kríž, ktorý nás dvíha k Tebe blíž. Amen. Modlitba duchovného svätého prijímania. Môj Ježiš, verím, že si v prevelebnej oltárnej sviatosti z lásky ku mne skutočne prítomný. Klaniam sa Ti a milujem ťa nadovšetko. Z lásky k Tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Chcem sa hriechov chrániť. Moja duša túži po Tebe. Ale keďže ťa teraz sviatostne prijať nemôžem, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Objímam ťa a spájam sa celkom s Tebou. Nedaj, aby som sa niekedy od Teba odlúčil. Amen. Modlíme sa. Pane, nasýtil si nás spásonosnými darmi, pokorne ťa prosíme, aby nám táto sviatosť, ktorou nás živíš na pozemskej púti, zaistila účasť na večnom živote skrze Krista, nášho Pána. Amen. Posadíme sa ešte. Dnes sa s nami prišiel do určitej miery rozlúčiť náš pán organista Matúško, ktorý vlastne po sviatkoch odchádza študovať do Hamburgu, do Nemecka, pokračovať v organovej hre. Doteraz študoval vlastne v Nitre, potom vo Viedni pod vedením talianskeho koncertného majstra. Teraz teda odchádza v rámci Erasmu na pol roka zatiaľ, možno neskôr na dlhšie. Takže cez sviatky bude hrať na Kostolanoch, tak ako teda zvykne, ale tu už vlastne asi moc nie. Takže ja by som mu chcel poďakovať v svojom mene aj mene farnosti za to všetko dobro, ktoré preukázal svojou hrou a umením medzi nami. Som veľmi rád, že využíva ten talent, ktorý mu Pán Boh dal a teda ho oslavuje touto krásnou hrou a teda aj nám, všetkým ostatným pomohol aj mne a teda aj pánom organistom ostatným práve takými určitými radami a usmerneniami, nakoľko je doma v tejto oblasti liturgie. Takže Pán Boh odmeň a prajeme mu, že aby dokázal tento talent v tej skromnosti, ako i doteraz vlastne žije, rozvíjať ďalej, aby ho Pán Boh požehnával, aby v tom živote vedel naozaj Boha osláviť čo najlepšie, aby sa vedel obracať, aby mal aj na živobytie, lebo viete, nedávno som sa s jedným umelcom rozprával, takým dobrým, hej, ale hovorí,
To po smrti bude dobre, ale kým žije človek, tak žije tak, naozaj v rukách Božích, takže aby mal vždycky na to živobytie a teda aby mohol spokojne prežívať tu pozemský život. Už si mu dopriať vyprosovať nejakú lásku tu na zemi, alebo nejak povolanie, to je všetko ešte tak vo hviezdach, ale každopádne verím, že keď sa bude držať Pána Boha, že to bude pekný život a raz aj krásna večnosť. Takže prajeme všetko najlepšie, ďakujeme veľmi pekne, v modlitbách budeme spomínať a teda nech vám to Pán Boh odmení všetko, čo dobre ste pre našu farnosť urobili a čo ešte aj budete robiť, lebo však dúfajme, že to miestečko za orgánom moc nevychladne, kým budete preč. Takže Pán Boh zaplať. Príjmite teraz záverečné požehnanie. Pána s vami i s duchom tvojím. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu vďaka. Matka pláče, ruky spína, ak môj Bože premilý. Božieho jej, kati syna, hrozne na kríž pribili. V prežalostnej tejto dobe umrieť s Kristom si žiada. Bledne a vo veľkej mdlobe jej dušu žiaľ preniká. O bolesti, o žalosti, srdca tvojho čistého. Matka naše nepravosti, vbodli ten meč do neho. O bolesti, o žalosti, srdca tvojho čistého. Matka naše nepravosti, vbodli ten meč do neho.
Amen.